Ďakujem za slovo, pán podpredseda. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, pán guvernér. Prvom rade by som chcel poďakovať Národnej banke Slovenska za vypracovanie tejto správy, ako aj guvernérovi za jej prednesenie. Je to správa, ktorá bola vypracovaná k maju 2021 a NBSK už zverejnila správu k novembru 2021, takže nie je mi úplne jasné, prečo tie procesy sú také zdlhavé, ale to nie je teraz na guvernéra, ale skôr na vedenie parlamentu. Už teraz by sme mohli skôr sa teda baviť o tej správe k novembru 2021, aby sme mali tie čísla aktualizované. Ja mám niekoľko takých otázok, alebo teda pripomienok, ktoré by som chcel k tomuto bodu povedať. Prvá vec sa týka odkladu splátok úverov, kde v tej správe v máji 2021 sa predpokladalo, že to zlyhanie sa môže týkať 0,7% portfólia retailových úverov. Dnes už guvernér hovorí o 0,4%, čiže je tam teda ešte zlepšenie tých pravdepodobne zlyhaných úverov. A pri tých úveroch podnikov z 0,9% na 0,3%, to sú naozaj veľmi dobré správy. Je vidieť, že aj tie domácnosti, aj podniky, aj banky, že tú finančnú stránku zvládli naozaj veľmi dobre. A otázka tu je, pán guvernér, možno na vás, do budúcnosti, či odporúčate, keďže sa tá ekonomická situácia sa bude zhoršovať, a máme tu ďalšiu vlnu pandémie, či odporúčate znovu zaviesť takýto odklad splátok úverov, aby sme teda pomohli tým domácnostiam zase pomôcť tým hospodárením, keďže tá ekonomika bude na tom trošku horšie. Samozrejme, možno za podobných, možno za trošku lepších podmienok by som to ja vedel predstaviť, ale je to naozaj legitímna otázka, či by sa vláda podľa vás mohla, alebo ako parlament mohol zaoberať tým, či by sme znovu nezaviedli možnosť pre domácnosti požiadať o odklad splátok úverov. Druhá oblasť sa týka štátom garantovaných úverov. Ich záujem už od začiatku roku 2021 výraznejším spôsobom klesal. Vy ste spomenuli, že zlyhanie je na úrovni 0,6%, ale je to spôsobené najmä tým, a to ste tiež povedali, že tá podpora bola hlavne pre tie životaschopné podniky, teda tie podniky, kde bol tá predpoklad, že budú schopné tie úvery splácať, že to nie je len nejaká dočasná záchrana. A tu je možno otázka, že do akej miery možno si práve tie menšie podniky nenahradili tie drahšie komerčné úvery práve týmto programom, štátom garantovaných úverov, ale tiež by som sa chcel spýtať, že aká je vlastne teraz aktuálna situácia, či vôbec nejaké tieto úvery sa z týchto garantovaných programov čerpajú alebo nie. A tretia vec sa týka, to ste tu spomínali tiež v rozprave, toho, že až tretina úverov sa bude splácať po dosiahnutí dôchodkového veku. Spomína sa to aj v správe z mája 2021, aj v tejto aktuálnej. Čo som bol však prekvapený, už som čakal v tejto novembrovej správe, že NBSK sa tam vyjadri k nejakému aktuálnemu, možno nejakého zásahu alebo nejakého nástroju, ktorý možno využije k tomu, aby sme tento trend znížili alebo úplne odstránili, pretože aj vy ste sa sám vyjadrili, že banky by to uvítali, nejakú takúto reguláciu, tak ma zaujíma, či NBSK k tomu plánuje pristúpiť a hlavne kedy, lebo predpokladám, že ten podiel tých úverov, ktoré sa budú splácať po dosiahnutí dôchodkového veku, bude len rásť. A najmä potom, ako aj vláda a parlament pristúpi k nejakej reforme, a teda ten dôchodkový vek sa bude pravdepodobne meniť. A posledná vec, na ktorú by som sa raz pýtal, sú rastúce ceny nehnuteľnosti. Vy ste spomenali, pán guvernér, že by bolo dobre zaviesť nejaké štrukturálne zmeny, nájomné bývanie a podobne, ale to dobre vieme, že tu tak skoro nebude, ak to vôbec sa stihne aj v tomto volebnom období spraviť. Mám o tom nejaké pochybnosti a samozrejme tá situácia na trhu nehnuteľnosti sa bude zhoršovať každý mesiac, tak ako ten trend už naznačuje už dlhšiu dobu. Vy ste pristúpili k sprísneniu pravidiel poskytovania úverov, ide najmä teda o tie ukazovateľa DTI a DSTI. A spomínali ste, že ak sa bude situácia zhoršovať, tak NBSK pristúpi k ďalšiemu sprísneniu, ale my vieme, že sa situácia bude zhoršovať. Preto by ma zaujímalo, k akým konkrétnym krokom NBSK plánuje pristúpiť, teda najmä
sa týka týchto dvoch ukazovateľov, pretože vieme, že tie ceny budú stále rásť a bolo by naozaj dobre, keby sa to nejakým spôsobom zastabilizovalo. Ďakujem veľmi pekne za odpovede, to je všetko.